Myslím si, že do zápasu sme vstúpili veľmi dobre, držali sme loptu na svojich kopačkách, prakticky prvý polčas sme supera nepustili do žiadnej golovej šance, boli sme trpezliví, pretáčali sme ťažisko hry, tým pádom padol aj prvý gól po dobrej spolupráci Elvisa s Majom. Druhý polčas podarilo sa nám zvýšiť na 2-0, možno trošku zbytočne sme to zdramatizovali, ale zapäť sme dali na 3-1 a v pohode sme dohrali tento zápas. Sme radi, že body ostali doma a tešíme sa na ďalší zápas. Podarilo sa nám streliť rýchly gól, čo nám takisto pomohlo. Stále sme však hrali svoju hru. Boli sme trpezliví. Do druhého polčasu sme išli s tým, že ten zápas, že chceme dať ďalšie góly, ten zápas chceme strhnúť na našu stranu a že superovi nič nedarujeme. Podarilo sa nám to, dali sme druhý gól. Potom sme však dostali na 2-1, ale v závere sme dali na 3-1 a zápas sme ukočirovali už podľa našich predstav. Tak je to môj premiérový gól v druhej líge. Veľmi sa teším. Takýto gól najmä poteší, keď pomôže mužstvu k víťazstvu a je to super pocit.